tela sú prázdne. Stále premýšľam nad tým, že ti sem vôbec patrím, alebo som sa tu ocitol náhodou hodený do priepasti plnej žralokov. Radosť prášku, ale treba mi ho veľa. Naľať absint, no to bude riadna strela. Deň čo deň, stále neprichádza zmena. Začína strach, lebo chvíľa už je zrela. Znovu to isté a nádej umrela. Nevedia kam absencia pachateľa. Každý sa hrá na veľkého kazateľa, no potom v jeho skrini sú ukryté tela. Nehovorte mi, že ja som ten od veci, keď dobre vidím, čo robíte za veci. Je mi jasné, že zatvárate závesy, aby nik nevedel, aký ste skazení. V tomto svete je každý druhý zranený, o pomoc nežiada, ticho je stratený. Preto to predáva každému z rodiny, uväznený vo vlastnej patológii.